Vítajte, dnes si ukážeme niečo fakt super. Ako z pár riadkov C# kódu vykúzliť plne funkčnú a výkonnú databázu. A to všetko vďaka nástroju, ktorý sa volá Entity Framework Core. Nebojte sa, bude to rýchle, jasné a uvidíte, že aj prekvapivo jednoduché. Tak poďme na to. Ruku na srdce, koho baví donekonečna písať SQL príkazy na vytváranie databázových tabuliek? Všetky tie create table, definovanie stĺpcov, kľúčov. Je to proste otrava, je to zdĺhavé a povedme si úprimne, človek tam ľahko spraví chybu. No čo keby existoval oveľa lepší spôsob? A presne taký spôsob tu máme. Volá sa to prístup Code First, alebo ak chcete, kód na prvom mieste. A je to naozaj elegantné a moderné riešenie, ktoré úplne mení pravidlá hry pri práci s databázami. A ako to teda celé funguje? No, tá myšlienka je geniálne jednoduchá. Zabudnite na písanie SQ. Namiesto toho si pekne zadefinujete štruktúru dát v jednoduchých, čistých C# triedách. No a potom príde na scénu Entity Framework, ktorý si tieto triedy vezme, preloží ich do toho zložitého SQ-ška a vola, automaticky vytvorí celú databázu. Váš kód je zrazu jediným a definitívnym zdrojom pravdy. Dobre, teória znie fajn, ale poďme sa na to pozrieť v praxi. Ukážeme si krok za krokom, ako sa z niekoľkých riadkov kódu stane takýto databázový plán. Všetko to začína takouto úplne obyčajnou C# triedou. Toto je naša category a pozrime sa, čo v nej je. Máme tu samozrejme ID, to bude náš primárny kľúč, potom name pre názov kategórie a čo je zaujímavé aj zoznam products. Týmto vlastne definujeme vzťah. A práve tento jednoduchý kúsok kódu sa v databáze premení na tabuľku Categories. Len tak. No a veľmi podobne tu máme triedu Product. Má vlastnosti ako ID, Name a Price, to je jasné. Ale to naozaj kľúčové je, ako vytvoríme prepojenie. Schválne sa pozrite na tie posledné dva riadky. Máme tu Category ID, to sa stane cudzím kľúčom v databáze a hneď pod tým aj celú navigačnú vlastnosť kategórií. A presne táto kombinácia je pre Entity Framework jasný signál. Hej, každý produkt patrí práve do jednej kategórie. Takto elegantne, priamo v kóde, sa definujú vzťahy medzi tabuľkami. Paráda, čo? Dobre, máme modely, ale ako to všetko spojiť dokopy? Tu prichádza na rad trieda DB Context. Predstavte si ju ako taký most alebo tlmočníka medzi našimi C# modelmi a samotnou databázou. Pozrite sa, ako pomocou DBSet Product vlastne hovoríme, chcem tabuľku pre produkty. A rovnako DBSet Category vytvorí tabuľku pre kategórie. Tento kontext sa potom stará o všetku komunikáciu s databázou. Je to taká naša spojka. Plán v kóde máme hotový. A teraz prichádza tá najlepšia, takmer magická časť. Ideme tento plán premeniť na skutočnú, fyzickú databázu. A stačí nám na to bude len pár jednoduchých príkazov. Celý ten proces má vlastne len 3 základné kroky. Je to fakt jednoduché. Najprv si nainštalujeme potrebné balíčky. Potom vytvoríme migráciu. A nakoniec jednoducho aktualizujeme databázu. Poďme si to prejsť pekne po poriadku. Takže, krok číslo 1, inštalácia nástrojov. Pomocou týchto 3 jednoduchých install package príkazov si do projektu pridáme všetko, čo potrebujeme. Sú to vlastne základné balíčky pre Entity Framework, podporu pre SQL Server a nástroje, s ktorými budeme pracovať. Spraví sa to raz na začiatku projektu a viac sa o to netreba starať. A teraz prichádza ten kľúčový moment. Príkaz Add Migration. Čo je to migrácia? Predstavte si to ako súbor s inštrukciami. Entity Framework sa v tomto momente pozrie na naše triedy, teda na product a kategórií, porovná ich so stavom databázy, ktorá mimochodom ešte vôbec neexistuje, a vygeneruje presný C# kód, ktorý popisuje, ako tú databázu vytvoriť od nuly. A sme vo finále. Už len jeden jediný príkaz, update teraz database. Tento príkaz si zoberie tú našu vygenerovanú migráciu, preloží ju do SQL a spustí na databázovom serveri. A bum! Zrazu je databáza vytvorená. Tabuľky Products a Categories existujú, sú správne prepojené a to všetko bez toho, aby sme napísali jediný riadok SQL. Vytvoriť databázu je jedna vec a je to super. Ale tá skutočná, tá najväčšia sila prístupu Code First sa ukáže až potom, keď potrebujeme databázu meniť, keď ju potrebujeme vyvíjať spolu s našou aplikáciou. A ruku na srdce,
To sa deje prakticky neustále, však prídu nové požiadavky, potrebujeme pridať nové polia, nové funkcie, takže čo sa stane, keď sa nám zmení kód? Budeme musieť všetko ručne prepisovať v databáze? Samozrejme, že nie. Povedzme si napríklad, že do nášho produktu chceme pridať počet kusov na sklade. Je to úplne bežná požiadavka. A zmena v kóde? Pozrite sa na to porovnanie. Je to doslova jeden nový riadok. Jednoducho do triedy produkt pridáme novú vlastnosť stock. To je naozaj všetko. A čo teraz? No, použijeme ten istý, už dobre známy príkaz add migration, dáme mu nejaký výstižný názov, napríklad add product stock. A Entity Framework je taký šikovný, že si sám zistí, čo sa zmenilo. Vidí, že jediná zmena je pridanie tej vlastnosti stock, takže vygeneruje novú, úplne malú migráciu, ktorá obsahuje inštrukcie len na pridanie jedného jediného stĺpca. A hádajte čo? Opäť stačí spustiť ten istý príkaz Update Database. Tento príkaz zoberie tú novú migráciu a bez akýchkoľvek problémov pridá stĺpec stock do našej existujúcej tabuľky Products. A čo je najdôležitejšie, všetky dáta, ktoré tam už máme, zostanú úplne nedotknuté. Toto podľa mňa briliantne ukazuje, aké neuveriteľne jednoduché je udržiavať databázu stále synchronizovanú s kódom. Dobre, tak si to poďme celé ešte raz zrekapitulovať. Nech sa nám tento jednoduchý, ale pritom extrémne výkonný pracovný postup dostane pekne pod kožu. Celý ten workflow je vlastne jeden jednoduchý cyklus. Vždy to začína zmenou v C# modeloch. Keď je zmena hotová, spustí sa add migration, aby sa táto zmena zapísala do inštrukcií. Potom príde na rad Update Database, ktorý tie inštrukcie aplikuje na skutočnú databázu. A tento cyklus, zmena v kóde, vytvorenie migrácie, aktualizácia databázy, sa opakuje stále dookola počas celého života aplikácie. Je to také jednoduché. A nie je to len náš názor. Aj zdrojový materiál, z ktorého sme vychádzali, to hovorí jasne. Toto je naozaj ten najjednoduchší a najprehľadnejší spôsob, ako začať s prístupom Code First v Entity Framework Core. Celé je to o tom, aby sa dalo sústrediť na to dôležité, na logiku aplikácie a nie na otravné písanie SQL. Takže výsledok je jasný. Kód sa stal databázou. To otvára úplne nové možnosti pre rýchly vývoj a neskutočnú flexibilitu. Otázka na záver je teda jednoduchá. Keď už manuálna správa databázy nie je prekážkou, čo skvelé sa dá teraz postaviť?